Správy televízie Severka. Evanjelická spojená škola v Martine už tradične pred Vianocami usporadúva benefičné podujatie spojené s varením kapustnice. Tento rok varili toto tradičné jedlo v komunitnom centre Bambusky v Martine. Doteraz sme to vždy robili na divadelnom námestí v Martine, pretože vždy sme mali nejakého iného partnera, ktorému sme sa snažili pomôcť. A robili sme to tak, že vlastne bol to benefičný predaj tej kapustnice a ten výťažok potom išiel tým sociálnym partnerom. Tento rok sme spravili práve tú zmenu, že keďže je to komunita, ktorá je tu miestna, takže nebudeme zbierať peniažky, radšej tie peniažky použijeme na to, že nakúpime suroviny a radšej nakrmíme miestnych a aj nás spolu. Takže máme tu žiakov z nášho gymnázia, máme tu rodičov, máme tu zopár kolegov a máme tu ešte priateľov, ktorí nám každý rok pomáhajú. My sem už 3 roky každý piatok chodievame s našimi gymnazistami, hráme sa s deťmi, robíme domáce úlohy, športujeme, máme nejaké tvorivé dielne, spoločenské hry. A takto nejako rozrástlo sa a povedali sme si, že prečo nespraviť nejakú aj ďalšiu aktivitu. A dnes je to, že varíme kapustnicu, varíme punč pre deti, taký nealkoholický, aby sa zohriali, pretože naozaj, že fúka a je zima. A decka sa pôjdu sánkovať, je tu taký kopec poblíž, takže teraz oni vybehnú von a my zatiaľ dovaríme. Miestni tu robia také predvianočné upratovanie, takže tých, ktorí pracujú, tak my potom nakrmíme na záver. Je to také, že veľa ľudí sa tohto miesta tak nejako bojí alebo Martine ho nepozná a práve preto sa skôr snažíme dostať sem tých gymnazistov. Hovorím, každý týždeň sem nejakí chodia, že títo poznajú a teraz bol ten pokus dostať sem aj viacej dospelých, či už je to zamestnancov školy alebo rodičov. No ja ako rodič študenta, ktorý chodí na túto evanjelickú spojenú školu Martine, to vnímam veľmi pozitívne, nakoľko škola už dlhé roky robí rôzne takéto sociálne aktivity a vnímam to, že dnešná mládež nevníma až tak detailne rôzne sociálne rozdiely, ktoré sú a toto ich dostáva do takého reálneho obrazu života komuní, ktoré sú v rámci mesta. Táto osada Bambusky v rámci Martina je veľká neznáma. Ja sám som to objavil tiež len nedávno. A tým, že vlastne Evanjelická spojená škola v Martine dáva takýto priestor na zviditeľnenie tejto témy, tak je to aj možnosť alebo nejaká taká nádej, že by sa tu tak mohli udiať nejaké zmeny, pretože čo, ako sa vraví, čo oko nevidí, srdce nebolí a týmto spôsobom sa aj táto lokalita dostane možno, že na mapu záujmu mesta. Komunitné centrum na Bambuskách bolo otvorené v polovici decembra 2016. Náplňou sociálneho projektu Evanjelickej spojenej školy v Martine je terénna animatorská práca učiteľov a žiakov tejto školy v komunitnom centre Bambusky pre rómske deti zo sociálne znevýhodneného prostredia. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.